Uhrík mal rozhovor pre ruskú TV RT24. Milan Uhrík v rozhovore pre ruskú televíziu RT kritizoval, že ľudia v Európe, ktorí chcú mier a ukončenie vojny na Ukrajine, sú označovaní za extrémistov. Uhrík sa vyjadril, že pravými extrémistami sú európske vlády, ktoré podľa neho ničia kontinent. Kritizoval aj byrokraciu Európskej únie, ktorú prirovnal k sovietskému systému kvôli nadmernému centralizmu a nezmyselným pravidlám. Verí, že zmena príde, no môže trvať, pretože západoeurópski voliči stále dôverujú mainstreamovým médiám. Rozkol v koalícii? Ministri strany Hlas reagovali na kritiku Andreja Danka, ktorý obvinil ministerky Zuzanu Dolinkovú a Denisu Sakovú, ako aj ministra Erika Tomáša, z neefektívnosti v ich rezortoch. Ministri sa bránia, označujúc Dankové výroky za nepravdivé a za pokus odviesť pozornosť od jeho vlastných problémov. Dolinková kritiku odmietla ako klamstvo, pričom tvrdí, že Danko nepozná reálnu situáciu v zdravotníctve. Šutaj Eštok a Richard Raši pridali svoje stanoviská, ktoré Dankové vyjadrenia spochybňujú. Najnovší prieskum preferencií strán. Podľa najnovšieho prieskumu by strana Smer SSD vedená Robertom Ficom vyhrala parlamentné voľby s podporou 24,9%. Na druhom mieste by skončilo Progresívne Slovensko so ziskom 22%. Strana Hlas SD by získala 13,4%, nasledovaná KDH 7,1% a Republikou 6,3%. Slovenská národná strana, Oľano Igora Matoviča a ďalšie menšie strany by zostali mimo parlamentu, keďže nedosiahli potrebných 5%. Rubrika zo zahraničia. České komunálne voľby prevalcovala strana Áno na čele s Andrejom Babišom. Andrej Babiš a jeho hnutie Áno dosiahli významný úspech v krajských voľbách v Česku. Áno zvíťazilo v 10 z 13 krajov, získalo takmer 300 mandátov a v 2 krajoch môže vládnuť samo. Opozícia vrátane ODS premiéra Petra Fialu priznala, že Áno posilnilo. Volebná účasť bola však nižšia ako pred 4 rokmi, dosahujúc len 32,9%. Neúspech zaznamenala Česká pirátska strana, ktorej vedenie následne ponúklo svoje funkcie. Získaj najnovšie informácie a exkluzívny obsah priamo do svojej schránky. Buď vždy o krok vpred s čerstvými novinkami a pripoj sa ku komunite, ktorá si cení aktuálne a presné informácie. Klikni na odoberať a už nikdy nepremeškaj dôležité novinky.